Priden, vlidli od pondelka francúzsky týždeň. Nie, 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 žaby ste hinkavnom nenájdete. Ak by boli nekvakali, by som tu preca. Nájdete tu však francúzske sýry, francúzsku horčicu alebo vynikajúcu salámu s ochechmi a desiatky iných francúzskych špecialít za skvelé ceny. Tak ako? Vezmete svoju žabu do Lidlu? Kvak? Už od pondelka v Lidli saláma s vlaškými orechmi 250 gramov za 2,69, jemné pečivo Chinoa a 600 gramov za 2,49 a vynikajúci sýr Brie až 500 gramov len za 2,99. Dovidenia. Vy, Lidl.sk.